Ferrari Testarossa, absolútna legenda. A akurát teraz sme tu mali debatu o tom, že aký chytrý mozog vôbec vymyslel ten dizajnový prvok s tými žiabrami. To aj po toľkých rokoch, čo to bolo predstavené, a to už je takmer 30 rokov, ten dizajn pozor je naozaj uchvatne, jedinečne a podľa mňa má čo povedať aj v dnešnej dobe.